Nika Valtari, Egyptian Sinuhe, 50. časť. Ale keď sa Haremhab znovu vrátil do Memphisu, začali ma jeho slova trápiť. Sám som sa obviňoval, že som mu zlým priateľom a faraónovi zlým radcom. Ale posteľ som mal pohodlnú a meku a spal som pod baldachínom. Môj kuchár nakladal drobné vtáčiky do medu, na mojom stole nechýbalo pečené antilopie meso a v mojich vodných hodinách voda pretekala rýchlo. Druhá faraónová céra Meketaton, dostala horúčku a začala kašľať. Na detských líčkach jej horeli červené flaky a tak schudla, že jej trčali kľúčne kosti. Pokúsil som sa ju posilniť liekmi, okrem iného som jej dal vypiť aj zlatý prášok v nápoji, a preklínal som svoj osud, lebo len čo prestali faraónové záchvaty, ochorela jeho dcéra, takže som nemal pokoja ani vo dne, ani v noci. Aj faraón sa trápil, pretože veľmi miloval svoju dcéru a obe najstaršie, Meritaton a práve táto, Meketaton, ho smeli v príjímací deň sprevádzať do altánu Zlatého domu a odtiaľ hádzať čestné odznaky a zlaté reťaze tým, ktorým chcel faraón prejaviť svoju priazeň. Taká je už ľudská povaha. Faraón Echnaton si zo štyroch dcer obľúbil najväčšmi práve toto choré dievča. Daroval jej lopty zo striebra a slonoviny a kúpil jej psíka, ktorý ju sprevádzal na každom kroku a v noci spal pri jej nohách v posteli ale faraón sám bdel a chudol od nepokoja a každú noc vstával, aby sa šiel pozrieť na svoju chorú céru. Každý jej záchvat kašľa mu trápil srdce. Taká zvláštna je ľudská povaha. Toto choré dieťa znamenalo pre mňa viac ako môj majetok v tébach, viac ako kaptach a neuroda v tébach, ba viac ako všetci ľudia, ktorí kvôli Atonovi hľadovali a zomierali v Sýrii. Vynaložil som na ňu všetko svoje nadanie a vedomosti a zanedbával som preto svojich vznešených pacientov, ktorí ochoreli od hodovania a nudy a predovšetkým trpeli bolestiami hlavy, pretože tým trpel aj faraón. Keby som sa bol viac zaoberal ich bolestiami hlavy, mohol som si zarobiť veľa zlata. Ale bol som už znechutený zlatom i poklonami, a preto často odmeraný k svojim pacientom, takže ľudia vravievali. Hodnosť kráľovského lekára stúpla synuhému do hlavy. Namýšľa si, že faraón dá na jeho slová a zabúda, čo mu vravia iní. ale pri spomienke na téby, na kaptaha a na vináreň u krokodílieho chvosta sa ma zmocnila túžba po domove a moje srdce začalo byť hladné, ako by som bol býval odjak živa hladný a nič nemohol utíšiť tento hlad. Okrem toho som zbadal, že mi vlasy začínajú pomaly vypadávať, takže mi lepka pod parochňou plešivela. Prišli dni, keď som zabúdal na svoje povinnosti a snívajúc s otvorenými očami som zase kráčal po babylonských cestách a vdychoval vôňu suchého obilia na hlinených mlatoch. Zbadal som, že som pribral na váhe. Spánok v noci som mal ťažký a už po krátkej chôdzi som sa zadýchal, hoci predtým som sa nezadýchal, ani keď som dlho chodil. Preto som nevyhnutne potreboval nosidlá. Myšlienka, že by sa mal v budúcnosti každý deň podobať predošlému a že v mojom živote by sa stávali iba všedné veci, mi bola neznesiteľná. Také nerozumné je už ľudské srdce, že sa nikdy neuspokojí so svojím osudom, ale že robí všetko preto, aby rušilo pokoj svojho majiteľa a vyvolávalo nepokoj v jeho vnútri. Preto sa mi moje srdce veľmi sprotivilo. Ale keď sa vrátila jeseň, rieka stúpla a lastovičky znovu vyliezli z bahna, aby na svižných krídlach poletovali povetrím, zlepšilo sa i zdravie faraónovej céry. Prejavovala už príznaky ozdravenia, usmievala sa a v hrudi necítila bolesť. Moje srdce sledovalo let lastovičiek a s povolením faraóna som nastúpil na palubu lode plávajúcej hore prúdom, aby som opäť uvidel téby. Mal som vo faraónovom mene pozdraviť na brehu všetkých osadníkov, ktorí si rozdelili medzi sebou pôdu falošného boha. Mal som odovzdať pozdrav aj v školách, ktoré založil faraón. Vyslovil nádej, že po návrate prinesiem veľa dobrých správ. a preto som často kázal zakotviť loď pri pobrežných dedinách a dal som zavolať k sebe predstavených dedín, aby som sa s nimi poshováral. Cesta mi neprinášala ťažkosti, ktorých som sa obával, pretože na stožiari mojej lode viala faraónova vlajka. Posteľ v mojej kabíne bola pohodlná a keď ustúpili záplavy, nebolo na rieke už komárov. Na palube kuchynského člna ma sprevádzal kuchár, ktoré mu prinášali dary zo všetkých dedín, takže som netrpel nedostatkom čerstvých potravín. Ale keď ma osadníci navštívili, boli muži vychudnutí ako kosť. Ich ženy sa prestrašene obzerali a pri každom zvuku sa strhli, a deti boli chudorľavé a mali krivé nohy. Ukazovali mi svoje truhly, ktoré neboli ani len do polovice naplnené zrnom, a obilie bolo plné červených bodiek ako by naň bola napršala krv. Vraveli mi, z počiatku sme si mysleli, že naše nedostatky súvisia s našimi nedostatočnými vedomosťami, pretože sme sa predtým nikdy nezaoberali rolníctvom. Mysleli sme si, že je to naša vina, keď bola žatva taká úbohá a dobytok hinul. Teraz však vieme, že pôda, ktorú nám faraón pridelil, je prekliata a že kliatba postihne aj toho, kto ju obrába. V noci nám neviditeľné nohy šliapu po poli s obilím a neviditeľné ruky stínajú naše ovocné stromy, ktoré sme zasadili. Náš dobytok hynie bez príčiny, zavodňovacie kanály sa nám zapchávajú a v studniach nachádzame mrciny, takže nemáme ani pitnú vodu. Mnohí ľudia už opustili svoje usadlosti a vrátili sa do miest chudobnejší ako predtým a tam preklínajú meno faraóna a jeho boha. Ale my sme vďaka našej nádeji vydržali až doteraz a spoliame sa na faraónov čarovný kríž a na listy, ktoré nám posiela. Upevňujeme tieto listy na tyče uprostred polí na ochranu pred kobylkami ale Amonovo čaro je silnejšie ako faraónovo a nepomáha to. nech akokoľvek horlivo voláme faraónovho boha na pomoc. Preto sme zapochybovali v našej viere. Nebudeme už môcť dlho vydržať a zamýšľame opustiť túto prekliatú pôdu, aby sme všetci nepomreli, ako už pomrelo veľa žien a veľa detí. Navštívil som aj ich školy. Keď učiteľia zbadali atonov kríž na mojich šatách, skrýli zbožne svoje trstenice a rukami urobili atonovo znamenie. Deti sedeli so skríženými nohami vo vyrovnaných radoch na mlatoch a vypriešťali na mňa oči a sotva sa odvážili utrieť si usoplené nosy. Učiteľia vraveli. Dobre vieme, že nie je bláznivejšej myšlienky, ako aby sa každé dieťa naučilo čítať a písať. Ale čo by sme neurobili z lásky k nášmu faraónovi, ktorý je nám otcom i matkou a ktorého uctievame ako syna Božieho. Ale sme učení mužovia a je pod našu dôstojnosť, aby sme čúpeli na mlatoch, utierali nosy špinavým deckám a škrabali mrské znaky do piesku. Nemáme ani tabulky na písanie, ani trstinové pera a nové znaky písma nemôžu vyjadriť naše vedomosti, ktoré sme získali s toľkou námahou a veľkými výdavkami. Aj mzdu nám vyplácajú nepravidelne. Rodičia nám ju vymeriavajú veľmi skromne. Ich pivo je slabé a kyslé a olej v našich krčahoch starý. A predsa robíme všetko, čo od nás faraón žiada, aby sme mu dokázali, že nie je možné, aby sa všetky deti naučili čítať a písať. Môžu sa to naučiť iba tie najlepšie z nich. Podľa nás je šialenstvo, že sa aj dievčatá učia písať. To nikdy nebývalo a domnievame sa, že sa faraónovi pisári pomýlili pri písaní, čo zasa dokazuje nedokonalosť a nevhodnosť nového písma. Preskúšal som ich vedomosti a nijako ma nepotešili. Ešte menej ma potešil pohľad na ich napuchnuté tváre a nepokojné oči. Pretože títo učitelia boli skrachovaní pisári, ktorých už nik nechcel prijať do svojich služieb. Ich schopnosti boli úbohé. A tonov kríž prijali iba preto, aby si zarobili na chlieb. A ak aj bola medzi nimi nejaká vzácna výnimka, jedna lastovička neurobi leto. Aj osadníci a predstavení obce trpko kliali v Atonovom mene. Prosíme ťa, synuhe, prehovor s faraónom a povedz mu, nech nás odbremení aspoň od týchto škôl, lebo takýto život už nevydržíme. Naši chlapci prichádzajú domov s modrinami a vyšklbanými vlasmi. Títo hrozní učitelia sú nenásytní ako krokodíly a vyžierajú nás. Takže čoskoro pôjdeme po žobraní, nič im nie je dosť dobré. Opovrhujú našim chlebom a našim pivom. A žmýkajú z nás posledné zvyšky medi a zvieracích kožiek, aby si mohli kúpiť víno. Keď pracujeme na poli, chodia do našich domov a zvádzajú nám ženy, tvrdiac, že je to atónová vôľa, pretože nie je rozdielu medzi mužom a mužom a medzi ženou a ženou. V skutku netúžili sme po nejakej zmene v našom živote, aj keď sme boli v mestách chudobní, predsa len sme boli šťastní a každý deň sme videli niečo nové, kým tu vidíme iba hlinené priekopy a bučiace kravy. Tak či tak mali pravdu ľudia, ktorí nás vystrihali. Chránte sa pred akoukoľvek zmenou. Pre chudobného je každá zmena iba zhoršenie. Nech sa zmení na svete čokoľvek, môžete si byť istí, že súčasne sa pre chudobného zmenší miera obilia a klesne olej v jeho čbánoch. Srdce mi vravelo, že možno majú pravdu. Nechcel som sa s nimi škriepiť a pokračoval som v ceste. Ale srdce som mal kvôli faraónovi ťažké a spýtoval som sa, prečo všetko, čoho sa faraón dotkne, prináša zo sebou kľadbu. Takže usilovní pod vplyvom jeho darov zlenivejú a iba tí najbiednejší sa zhromažďujú okolo Atona ako muchy okolo mrciny. Spomenul som si aj na myšlienku, ktorú som prechovával vtedy cestou po rieke k zakladajúcemu sa Achetatonu, a tá zniela Nemám čo stratiť, keď budem nasledovať Atona Mal som Vary vtedy právo vyčítať niečo lenivým, skúpym a úbohým, ktorí pritom nemali čo stratiť a šli za Atonom a prinášali so sebou iba lenivosť, skúposť a biedu? A čo iné som robil za minulé roky ja? Akože som žil ako krmník a parazit vo faraónovom zlatom dome? Vary som za jeden jediný mesiac ako lekár chudobných neurobil pre ľudí viac ako za všetky tie zlatom ovplývajúce a presítené roky v achetatone? A zrazu mi prebleskla srdcom strašná myšlienka. Nie je Vary faraónovým želaním, aby prišiel čas, keď nebudú ani bohatí, ani chudobní, ale všetci si budú rovní? Ale ak je toto zmysel všetkého, potom je aj pracujúci ľud jadrom a všetko ostatné iba zlatou škrupinou. Možno je to naozaj tak, že faraón, ľudia v jeho zlatom dome, bohatí a vznešení zaháľači a ja sám v týchto rokoch sme iba cudzopasníci a žijeme z ľudu ako hmyz, ako blchy v psom kožuchu. Možno si blcha v psom kožuchu myslí, že ona je podstatou a že pes žije iba preto, aby ju živil. Možno i faraón a jeho aton nie sú ničím iným ako bochami v psom kožuchu a robia svojmu psovi iba nepríjemnosti, lebo bez boch by mohol žiť práve tak, ba dokonca ešte lepšie. Takto sa moje srdce znovu prebralo z dlhého spánku a preklínal som mesto Achetaton. Díval som sa okolo seba novými očami a videl som, že okolo mňa nič nie je dobré. A zdá to všetko súviselo s tým, že Amonovo čaro tajne ovládlo celý Egypt, že jeho kliatbami nasypala piesok do očí a že mesto nebeských výšin bolo jediným mestom v Egypte, kam jeho moc nesiahla. Čo z toho všetkého bola pravda, naozaj neviem povedať, lebo tak ako sú ľudia, ktorí rozmýšľajú neprestane tým istým spôsobom a len čo zbadajú nejakú novotu, stiahnu hlavu do panciera ako korytnačka, tak sa moje myšlienky naopak stále menili podľa toho, čo nového som videl, počul alebo pochopil. A môj myšlienkový postup dokonca ovplyvňovali aj javy, ktoré som často nechápal. A tak som opäť zazrel na oblohe tri kopce troch väčšných strážcov Tép. Pred mojimi očami sa vynárala strecha chrámu a hradby, ale hroty obeliskov už nehoreli ako oheň v slnečnom svetle, lebo ich nik znova nepozlátil. A predsa bol tento pohľad môjmu srdcu milý. Nalial som zo svojej čaše víno do vôd Nílu, ako to robievajú námorníci, keď sa po dlhej ceste vracajú domov, pričom, pravda, na miesto vína používajú pivo, pretože ich medenáky nestačia na víno. A ak po dlhej ceste dostanú víno, tak ho radšej vypijú sami. Zasa som videl veľké kamenné molo tép a zacítil pach prístavu. Pach plesnívajúceho obilia a hníjúcej vody, korenia, byliniek a smoly ktorý sa zdal môjmu srdcu sladký. Keď som však v prístavnej štvrti chudobných znovu zazrel niekdajší medikováčov dom, zdal sa mi veľmi malý a tesný a ulička pred ním bola špinavá a zapáchajúca a plná múch. Ani len sykomora na dvore, ktorú som sám zasadil a ktorá za mojej neprítomnosti vyrástla vysoko, mi nemohla potešiť oko. Takto ma pokazilo bohatstvo a nadbytok v achetatone. Hambil som sa sám pred sebou a srdce som mal zarmútené, lebo som sa už nevedel tešiť svojmu domovu. Ani kaptách nebol doma. Iba moja kuchárka Muty mi vyšla v ústrety a povedala mrzuto, keď ma uvidela. Nech je požehnaný deň, ktorý privádza môjho pána domov ale izby nie sú upratané. Bielizeň sa práve perie a tvoj príchod mi spôsobuje veľa mrzutostí a veľkú námahu. Hoci už neočakávam od života nejakú radosť. Tvoj nečakaný príchod ma však nejako neprekvapuje, lebo takí sú muži a od mužov nemožno nikdy očakávať nič dobré. Uchlácholil som ju, vysvetlil som jej, že prenocujem na palube, a spýtal som sa na kaptáha, ale ona iba hromžila na schody, kríky na dvore i na ohnisko a ukrutne sa zlostila nad mojim príchodom, pretože som jej ešte v starobe zapríčinil robotu. Preto som ju nechal tam a dal som sa odniesť do krokodílieho chvosta, kde som sa vo dverách stretol z Merit, ktorá ma však vo vznešených šatách nespoznala. Spýtala sa, Objednal si si miesto na dnes večer? Ak nie, nemôžem ťa vpustiť. Trochu pribrala a lícne kosti už nemala také hranaté ako predtým. Oči sa jej však nezmenili, iba čo okolo nich pribudlo trochu viac vrások. Preto mi bolo teplo pri srdci. Položil som jej ruku nabok a povedal. Dobre chápem, že sa na mňa už nepamätáš, lebo si medzi tým zohrievala na svojej rohoži mnoho osamelých a smutných mužov. Ale predsa si len myslím, že dostanem v tvojom dome miesto a čašu chladeného vína, i keď sa neodvážim pomyslieť na tvoju rohož. Prekvapene vykríkla a povedala. Synu he, si to ty? A pokračovala. Nech je poženaný deň, ktorý môjho pána privádza domov. Položila mi pekné, silné ruky na plecia a skúmavo sa na mňa zahľadela a povedala. Sínuhe, synuhe, čo si to zo seba spravil? Ak bola predtým tvoja samota samotou leva, tak je dnes samotou tučného domáceho psíka, ktorý má na krku remenček. Sňala mi parochňu, Priateľsky ma pohľadkala po holej lepke a povedala. Sadni si, synuhe, prinesiem ti chladené víno, lebo si celý zadýchčaný a spotený po namáhavej ceste. Ale ja som ju úzkostlivo varoval. Len mi neprinies krokodíly chvost. Môj žalúdok ho už určite neznesie a rozbolí ma z neho hlava. Dotkla sa mi rukou líca a povedala, som už taká stará, tučná a škaredá, že pri pohľade na mňa po toľkých rokoch odlúčenia myslíš najprv na svoj žalúdok? Kedysi si sa naozaj neobával, že ťa v mojej spoločnosti rozbolí hlava, tak si túžil po krokodílych chvostoch, že som ti musela priam brániť, aby si ich toľko nevypil. Jej slová ma rozladili, pretože povedala pravdu a pravda je človeku často nepríjemná. Tak som jej povedal. Ach, Merit, priateľka moja, som starý a už na nič nie súci. Ona však odvetila. Iba si namýšľa, že si starý. Tvoje oči naozaj nepôsobia dojmom staroby, keď sa na mňa dívajú a to ma veľmi teší. Tu som jej povedal. Pre naše priateľstvo, Merit, prinies mi rýchle jeden krokodíly chvost, lebo sa ináč pred tebou neovládnem. A to by sa neshodovalo s mojou dôstojnosťou kráľovského otvárača Lebiek a najmenej v prístavnej krčme v Tébach. Priniesla mi nápoj a položila mi lastúrovú mísku na dlaň. Zdvihol som ruku a napil som sa a krokodýlý chvost ma pálil v hrdle, navyknutom na miernejšie vína. Ale to pálenie mi bolo príjemné, lebo druhú ruku som mal zase na Meritinom boku. A povedal som, Merit, kedy si si mi povedala, že lož môže byť sladšia ako pravda, keď je človek sám a jeho prvá jar odkvitla. Preto ti vravím, že moje srdce je ešte vždy mladé a rozkvitá, keď ťa vidím. Roky rozlúčky boli pre mňa dlhé. Za všetky tieto roky neprešiel ani jeden deň, aby som nezašepkal tvoje meno do vetra a aby som ti neposlal pozdrav po každej lastovičke letiacej hore prúdom, a aby som nezašepkal tvoje meno každé ráno, keď som sa prebúdzal. Pozerala na mňa a ešte vždy sa mi zdala štíhla, pekná a blízka. V hĺbke oči sa jej zaligotal smutný úsmev ako čierna voda v hlbokej studni. Pohladkala ma políci a povedala. Vravíš pekné slová, synuhe priateľ môj. Prečo by som sa ti teda nemala priznať, že aj moje srdce túžilo po tvojom a moje ruky po tvojich rukách, keď som v noci sama ležala na rohoži? Za každým, keď mi nejaký muž pod vplyvom krokodylieho chvosta začal rozprávať hlúposti, Musela som myslieť na teba a zosmutnila som. Ale vo faraónovom zlatom dome je zaiste veľa pekných žien a ako dvorný lekár si svoj voľný čas zaiste svedomite využíval na ich dôkladné liečenie. Je pravda, že som sa utešoval s niekoľkými dvornými dámami, ktoré ma prišli navštíviť vo svojej nude a poradiť sa so mnou ako s lekárom, lebo ich pokožka bola hladká ako šupka z ovocia a meká ako páper. A najmä v zime je teplejšie ležať vo dvojici ako jednému. Ale všetko to bolo také bezvýznamné a ničotné, že som to doteraz ani len nespomenul vo svojej knihe, lebo to nezanechalo vo mne ani najmenšiu stopu. Preto som povedal, Merit, i keď je pravda, že som nespal vždy sám predsa si ešte vždy mojou jedinou priateľkou. Krokodíly chvost začal na mňa pôsobiť. Telo som mal také mladé ako srdce a sladký oheň sa mi rozlieval žilami, keď som jej povedal. Zajistie si sa v tomto čase delila s mnohými mužmi o rohož, ale urobíš najlepšie, ak ich budeš predo mnou varovať, kým budem v tébach. Lebo v zlosti som násilník a keď som bojoval proti chabirom, nazývali ma haremhaboví vojaci synom divého osla. Zdvihla ruku, ako by mala strach a povedala. Práve toho som sa veľmi bála. Kaptách mi rozprával o mnohých škriepkách a divých pitkách, do ktorých si sa v mnohých krajinách dostal pre svoju ohnivú povahu a z ktorých ťa so zdravou kožou zachránila iba jeho rozvaha a vernosť. Ale nezabúdaj prosím ťa, že môj otec má pod sedačkou kus lana a že nikomu nedovolí, aby narušil pokoj tohto domu. Keď som začul kaptahovo meno a predstavil si všetky tie bezočivé klamstvá, ktoré pravdepodobne natáral Merit o mne a o mojom živote v cudzích krajinách, zovrelo sa mi srdce dojatím. Slzy mi vhrkli do očí a zvolal som. Kde je kaptach, môj bývalý otrok a sluha? Chcel by som ho objať. Veľmi chýbal môjmu srdcu, i keď sa to neshoduje s mojou dôstojnosťou, lebo je to bývalý otrok. Merit, tíšiac moju horlivosť, povedala. Badám, že si už naozaj odvykol piť krokodíly chvost a vidím, ako môj otec nahnevane zazera na nás a načauje sa pod sedačku, pretože sa správaš veľmi hlučne. S kaptáhom sa však môžeš stretnúť až večer. Inak trávi svoj čas uzavieraním veľkých obchodov na obilnej burze a vo vinárniach, ktoré navštevujú obchodníci s obilím, kde sa takisto uzatvárajú významné obchody. Myslím, že sa budeš veľmi čudovať, keď ho uvidíš. Už sotva pamätá, že kedy si bol otrokom a že nosil svoje sandále na palici vyloženej na pleci. Bude varie lepšie, keď sa trochu ochladíme prechádzkou, aby sa ti z hlavy vyparil krokodíly chvost prv, než príde kaptach. Zaiste si rád pozrieš téby, ktoré sa za tvojej neprítomnosti zmenili. A napokon sa môžeme pritom aj nerušene porozprávať. Šla sa preobliecť, tvár si natrela vzácnou masťou a ozdobila sa zlatom a striebrom. Takže sa iba podľa rúk a nôh dala rozoznať od vznešenej ženy, hoci iba málo vznešených žien malo taký jasný, otvorený pohľad a také hrdé ústa ako ona. Dali sme sa niesť po ulici Baranov a videl som, že téby už nie sú také, ako boli kedysi. Kvetinové záhony boli rozšliapané, zo stromov trčali dokmásané konáre a na mnohých uliciach sa ešte stavali nové domy namiesto tých, ktoré zničil požiar. Ale my dvaja sme sedeli v nosidlách tesne pri sebe a ja som vdychoval vôňu jej masti, ktorá voňala tébami a bola trpkejšia a omamnejšia ako vôňe všetkých zácných mastí v achetatone. Držal som ju za ruku a v srdci som už nemal ani jednej zlej myšlienky. Bolo mi, ako keby som sa bol po dlhej ceste vrátil domov. A tak sme sa dostali ku chrámu a nad opustenou budovou sme videli krúžiť krákajúce čierne vtáky, ktoré sa už nevrátili domov, ale sa usadili na území chrámu v Tébach, pretože toto územie bolo prekliaté a ľud sa mu s hrôzou vyhýbal. Prešli sme popri chráme a kráčali sme pustými nadvoriami a nikde sme nevideli ľudí. Iba pred domom života a domom smrti, ktorých presťahovanie by bolo spôsobilo priveľa ťažkostí a bolo by bývalo veľmi nákladné. Ale Merit rozprávala, že ľudia sa vyhýbajú dokonca aj domov života a že väčšina lekárov sa presťahovala do mesta a tam prijíma pacientov, ktorých si navzájom preberajú. Prechádzali sme sa aj v chrámovom parku, ale chodníky boli zarastené trávou, stromy povytínané a vykopané a z posvetného rybníka vychytali všetky prastaré ryby vidlami. Ak sme v tomto parku, z ktorého chcel faraón spraviť verejnú záhradu pre ľud a ihrisko pre deti, vôbec niekoho videli, tak to bol akýsi otrhaný, plachý, špinavý tulák, ktorý nás sledoval striehnúcimi očami. Merit povedala, je to zlovestné miesto a srdce mi zviera chlad, keď ma sem privádzaš. Zaiste ťa chráni atonov kríž. Bola by som však rada, keby si si ho odstránil z goliera. Mohli by do teba hádzať kamene, alebo ti dokonca na osamelom mieste vraziť nôž do tela, keď zbadajú, že máš tento kríž. Lebo nenávisť je v tébach ešte stále veľká. Povedala pravdu. Keď sme sa ruka v ruke vrátili na otvorené námestie pred chrámom, Ľudia si odplúvali, keď zbadali Atonov kríž na mojom krku. Taktiež ma veľmi prekvapilo, keď som videl medzi ľudom prechádzať Amonovho kniaza, napriek faraónovmu zákazu má lepku oholenú a na sebe rúcho z najjemnejšieho plátna. Tvár sa mu leskla masťou a nezdalo sa, že by trpel biedou alebo nedostatkom a ľudia mu úctivo ustupovali z cesty. Keďže opatrnosť je cnosť, Položil som si pre istotu jednu ruku na hruď, aby som zakryl atonov kríž, pretože som nechcel vyvolávať zbytočné pohoršenie. A nechcel som ani bez príčiny urážať city iných, pretože na rozdiel od faraóna som chcel každému nechať jeho vieru a azda sa aj vyhnúť nepríjemnostiam kvôli merit. A tak sme zastali pri hradbách, aby sme si vypočuli rozprávkára, ktorý sedel na rohoži s prázdnym krčahom pred sebou, kým ľud postával okolo neho a najchudobnejší, ktorí sa nemuseli obávať, že si zašpinia šaty, sedeli ako on na zemi. Ale rozprávku, ktorú rozprával, som ešte nikdy nepočul. Hovorilo sa v nej o falošnom faraónovi, ktorý žil pred dávnymi, veľmi dávnymi časmi a ktorého splodil set s černožskou čarodejnicou, ktorú si zobral vtedy vládnúci faraón, očarený jej čarodejníctvom. Podľa setovej vôle chcel falošný faraón uvrhnúť egyptský ľud do záhuby a vydať ho na milosť a nemilosť Černochom a barbarským národom. Zvrhol réové sochy. Ré preto preklial krajinu Takže pôda nerodila, ľudia sa topili v záplavách, úrodu na poliach zničili kobylky, voda v rybníkoch sa premenila na smradlavú krv a žaby skákali ľuďom do postele a do korít s cestom. Ale dní falošného faraóna boli spočítané, lebo sila Réova bola silnejšia ako sila Setova, ktorý starostlivo maskovaný pobádal falošného faraóna k činom. A tak sa stalo, že falošný faraón i čarodejnica, ktorá ho porodila, zomreli škaredou smrťou. Ré pobil všetkých, čo ho zradili, a rozdelil ich domy, majetok a pôdu medzi tých, ktorí vytrvali pri ňom a v čase skúšok a verili v jeho návrat. Táto rozprávka bola dlhá a napínavá až ľudia od netrpezlivosti vykrikovali, dúpali nohami a dvíjali ruky, aby sa dozvedeli, ako sa to skončí. A ja som počúval s otvorenými ústami. Až napokon sa rozprávka skončila tým, že falošného faraóna stihol trest, že ho zvrhli do priepasti podsvetia a že jeho meno bolo prekliaté, kým Ré rozdelil jeho domy, pôdu, dobytok a celý jeho majetok medzi tých, ktorí mu zostali verní. Ľudia jasali a tancovali od nadšenia, hádzali rozprávkárovi do čbána medenáky a niektorí mu dokonca darovali aj striebro. Veľmi som bol prekvapený a povedal som Merit. Naozaj je to rozprávka, ktorú som ešte nikdy predtým nepočul. Hoci som si myslel, že ako dieťa som počul všetky rozprávky, ktoré jestvujú. Moja matka Kýpa mala totiž tak rada rozprávky, že môj otec Senmut musel za vše jej a rozprávkárom, ktorých hostila v našej kuchyni, pohroziť palicou. Ale toto je naozaj nová rozprávka a to veľmi nebezpečná. Keby to nebolo vylúčené, skoro by som veril, že je namierená proti faraónovi Echnatonovi a bohu, ktorého meno neslobodno nahlas vysloviť. Preto by sa malo zakázať rozprávať túto rozprávku. Merit sa usmiela. Ktože by predsa mohol zakázať rozprávku? Tento príbeh rozprávajú predsa v oboch ríšach, pri všetkých bránach a hradbách a dokonca na mlatoch aj tých najmenších dedín. A ľudia ju majú veľmi radi. Ak sa strážcovia vyhrážajú rozprávkárom palicami, tvrdia rozprávkári, že ide o prastarú rozprávku, čo mohli aj dokázať, lebo kňazi ju dokázateľne našli v niekoľko storočných spisoch. Preto nemôžu strážcovia proti ním zakročiť. Hoci Haremhab, ktorý je ukrutný človek a nestará sa o dôkazy a spisy, dal v Memfise, ako sa povráva, zavesiť niekoľkých rozprávkároch na hradby a ich mŕtvoli hodiť krokodílom, keď ich obvinil nie z rozprávania rozprávok, ale z iných zločinov. Merit ma držala za ruku, usmievala sa a rozprávala ďalej. V tébach koluje aj veľa proroctiev. Kdekoľvek sa dvaja ľudia stretnú, rozprávajú si navzájom o predpovediach a zlých znameniach, lebo ako vieš, ceny obilia neprestajne stúpajú, chudobný ľud hladuje, a danie sú ťažkým bremenom pre chudobných i bohatých. Iné proroctvá hovoria ešte o horších veciach, ktoré prídu. Obávam sa všetkých tých hrôz, ktoré ešte očakávajú Egypt. Tu som si odtiahol ruku a cítil som, že Merit je môjmu srdcu cudzia. Krokodíly chvost sa mi už dávno vyparil z hlavy a preto ma bolela hlava. A bolo mi zle. A Meritina hlúposť a tvrdošínosť mi náladu len zhoršili. Nahnevaní na seba sme sa vrátili do vinárne u krokodilieho chvosta a teraz som vedel, že faraón Echnaton mal pravdu, keď povedal. Naozaj, Arton odlúči dieťa od matky a muža od sestry jeho srdca až sa uskutoční jeho ríša na zemi. Ale ja som sa kvôli Atonovi nechcel odlúčiť od Merit. A preto som mal mimoriadne zlú náladu, kým som sa večer nestretol s kaptahom.